Je pondelok 29. augusta. Vitajte pri televíznych správach v slovenskom jazyku. Predstavitelia Srbska a Kosova počas minulého týždňa absolvovali ďalšie rozhovory, ktoré boli z časti úspešné, keďže dosiahli dohodu o voľnom pohybe obyvateľov medzi dvoma krajinami. Informoval o tom Josip Borrelli. Ako konkretizoval, kosovskí Srbi, ako aj všetci ostatní občania, budú môcť voľne cestovať medzi Kosovom a Srbskom len na základe občianskych preukazov. Borrelli poďakoval lídrom oboch krajina je spokojný, že sa našlo riešenie. To znamená, že Srbsko súhlasilo so zrušením dokladov pre držiteľov kosovských dokumentov totožnosti a Kosovo súhlasilo, že pre držiteľov srbských dokladov nezavedie kosovské dokumenty. Tento významný krok smeruje k zlepšeniu vzťahov medzi Srbskom a Kosovom. Splnomocnenkyňou pre zloženie novej vlády bude Anna Brnabičová. Informoval o tom na tlačovej konferencii v Belehrade prezident Alexander Vučić. Brnabičová bude funkciu predsedníčky vlády vykonávať pravdepodobne kratšie, nie klasicky 4 roky, pretože na rok 2024 sú naplánované veľké zmeny vo vláde. Prezident vyjadril absolútnu dôveru Brnabičovej. Ďalším kandidátom bol Miloš Vučević, ktorému sa dostala funkcia podpredsedu vlády a ako povedal prezident, Vučević bude mať kľúčovú funkciu v novej vláde. Brnabičová očakáva, že kompletné mená členov jej nového tímu budú známe do konca septembra. Prioritou novej vlády bude energetická bezpečnosť, Kosovo a Metochia, miera, stabilita. Dnes začalo 5-dňové školenie pre zapisovateľov, ktorí budú robiť sčítanie obyvateľstva, domácnosti a bytov. Vyhlásili to z Republikového ústavu pre štatistiku. Konečný zoznam zapisovateľov ústav vydal 26. augusta. Školenie sa bude konať podľa termínov, ktoré určila komisia a malo by byť ukončené do 16. septembra. Samotné sčítanie sa bude konať počas celého októbra. Toto sčítanie je veľmi dôležité aj pre príslušníkov národnostných menšín. Poprvýkrát sa sčítanie bude konať podľa európskych štandardov. Formuláre pre národnostné menšiny budú dostupné aj v ich materinskom jazyku. Jednou z noviniek bude aj to, že bude možnosť zapísať aj tých príslušníkov, ktorí sa v danej chvíli nenachádzajú v rodisku. Podľa výsledkov nového sčítania sa budú konať voľby do národnostných rád v roku 2026. Prázdniny pomaly končia a od štvrtka 1. septembra začína nový školský rok celkom normálne, bez obmedzení. Nosenie rúšok je odporúčané, ale nie povinné. Všetky školy v Staropazovskej obci sa pripravujú na slávnostné prijatie prvákov a na pravidelné vyučovanie priamo v školách. Na zasadnutí aktívu riaditeľov škôl v obci Stará Pazova sa akcent kládol na bezpečnosť žiakov v novom školskom roku. Bolo dohodnuté, že príslušníci polície budú mať službu pred všetkými školami počas celého septembra a aj toho roku sa bude pokračovať v spolupráci s políciou. Čo sa týka prednášok o bezpečnosti, vyhlásila pre RTV Stará Pazova novo vymenovaná predsedníčka aktívu riaditeľov škôl v obci Stará Pazova Slavica Stošičová. Riaditelia škôl poukázali na nedostatok odborného kádra, ako aj pomocného personálu. Aktív riaditeľov sa v týchto dňoch pokúša riešiť situáciu s dopravným podnikom Lasta. Ide o dlhodobejší problém s cestovaním žiakov do Starej Pazovy a aj kvôli tomu si mnohí žiaci vyberajú stredné školy mimo Staropazovskej obce, kde majú zo svojich domovov lepšie busové spojenie. Žiaci teda do školských lavíc zasadnú vo štvrtok a situácia zatiaľ dovoľuje, aby sa plánovali aj školské výlety, exkurzie či škola v prírode. Riaditelia škôl majú povinnosť pravidelne jedenkrát týždenne oboznamovať ministerstvo školstva o aktuálnej situácii v školách, či sú niektorí žiaci a učitelia nakazení koronavírusom. Nové zošity, ceruzky, farbičky, pravítka, tašky, to všetko patrí k základným pomôckam žiakov. Vo Vojke sa organizovala humanitárna akcia s názvom Deti deťom, v rámci ktorej sa zbierali nové školské pomôcky s cieľom pomôcť sociálne slabším rodinám, v ktorých majú školopovinných žiakov. Rovnaká akcia bola zorganizovaná v Lani vďaka iniciatíve miestneho spoločenstva a odozva spoluobčanov bola veľmi dobrá, povedala predsedníčka Rady miestneho spoločenstva Jelena Indičová z Vojky. Okrem jednotlivcov prispeli aj niektoré firmy a podľa tohtoročného záujmu vyzerá to tak, že sa z tejto humanitárnej akcie stane tradičné podujatie. Všetky vyzbierané veci budú v spolupráci so školou vo Vojke podelené tým, ktorí to najviac potrebujú.
Situácia so zásobami krvi je stále nepriaznivá a preto je v tejto dobe veľmi dôležité, aby sa zdraví a ochotní ľudia zapájali do pravidelných aj mimoriadnych akcií darovania krvi. V Staropazovskej obci bola naposledy takáto akcia minulý štvrtok. Červený kríž v spolupráci s Ústavom transfúzie krvi Vojvodiny v roku 2021 usporiadali v Starej Pazove spolu 31 akcií dobrovoľného darovania krvi. Spolu sa v týchto akciách zúčastnilo 1257 darcov, ktorým odobrali 1110 jednotiek krvi, čo je o 13 jednotiek menej, ako to bolo v roku 2020. Vlani po prvýkrát krv darovalo 80 ľudí. Keďže je krv drahocená tekutina, ktorá sa nikde nedá kúpiť, je potrebné vždy pripomínať občanom dôležitosť takýchto akcií. Plán, kedy a kde sa krv môže darovať, je zverejnený na stránke budydavalackrvi.com v záložke Plán akcií. Už teraz vám dávame do pozornosti program na koniec týždňa na piatok 2. septembra a sobotu 3. septembra, kedy sa v Starej Pazove na námestí Zorana Dindiča bude konať tradičné podujatie GastroSrem. Slávnostné otvorenie je naplánované na piatok o 18. hodine. Pripravený bude kultúrny umelecký program ako na námestí, tak aj v knižnici Dositea Obradoviča a samozrejme chýbať nebudú početné predajné stánky s chutnými sriemskými špecialitami. Bližšie informácie o pripravovanom podujatí môžete nájsť na internete na viacerých miestach, napríklad aj na stránke turistickej organizácie turizampazova.rs. V Bačskom Petrovci sa víkend zniesol v znamení významnej kultúrnej udalosti. V sobotu večer tu bol odpremierovaný slovenský film Vitaj doma, brate, režiséra Petra Sergebutka. Ide o film, v ktorom si zahrali poprední slovenskí herci spolu s ochotníkmi z divadla VHV a aj s nehercami. Dej sa nakrúcal začiatkom roka v Bačskom Petrovci a ide o celovečerný film Letnú komédiu, ktorá náznakovite a metaforicky opisuje 300 rokov života Slovákov vo Vojvodine, ktorí museli zvládnuť neprajné podmienky. Film mal premiéru na Slovensku 18. augusta a v Petrovci tento víkend. Vstupenky na premiéru v sobotu boli beznádejne vypredané, preto organizátori na nedeľu pripravili aj dve reprízy. Na prvom premietaní sa zúčastnil aj staropazovský novinár a spisovateľ Martin Prebudila, ktorý sa osobne stretol s hlavnými protagonistami. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí na svojej stránke zverejnil výzvu na predkladanie žiadosti o poskytnutie finančnej dotácie na rok 2023 pre projekty v oblastiach vzdelávanie, veda, výskum, kultúra, média a informovanie. Hlavným cieľom poskytovania dotácií je podporiť aktivity, ktoré sú zamerané na oblasť posilňovania národného povedomia, kultúrnej a jazykovej identity Slovákov žijúcich v zahraničí, podporiť inštitúcie a vzťahy medzi Slovenskou republikou a Slovákmi v zahraničí. Prioritou ostáva podpora projektov zameraných na vzdelávanie detí a mládeže, najmä čo sa týka zveľaďovania jazyka. Žiadosti je možné podať elektronicky od 1. septembra a všetky detailné informácie sú zverejnené na stránke usz.sk v záložke dotácie. V treťom kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina Jednota v sobotu na svojom štadióne v Starej Pazove zvíťazila nad Hajdukom 1912 z Kuly. Výsledok je 2-1. O mladý Nac v Nových Bánovciach remizoval s borcom zo Šajkáša 1-1 a rovnako aj Podunavac v nedeľu s Tisou Zadorianu remizoval 1-1. V treťom kole vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky v sobotu v Novej Pazove zvíťazil nad Sláviou z Nového Sadu 3-1. Dunaj v Starých Bánovciach v nedeľu remizoval 0-0 s Dolným Sremom z Pečiniec a ešte tretie kolo Sriemskej ligy v nedeľu Jadran z Golubiniec remizoval v Popinciach s Napredkom Meridian 1-1 a Sremac z Vojky. V Sriemskych Michalevciach prehral so Sremom 0-3. V utorok prevažne oblačno, pršať by malo v noci z pondelka na utorok a ešte v utorok ráno možný slabší dážď. Popoludní podľa meteorológov môžeme očakávať aj vyjasnenie. Teploty od 17 do príjemných 28 stupňov a mierny vietor zafúka zo západu. Pri pohľade do vojvodinského kalendára pri dnešnom dátume je zmienka sťatie Jána Krstiteľa. Zajtra má meniny Benjamín. Pondelkové správy končia. Dovidenia zajtra.